Ach jo. Vyniesť tie plechovky sú pod pútom. Inak cez víkend nie sme doma, tak žiadne party. Fú, kde sú tie plechovky? Tu. Zase všetko na mňa. A takto to nepôjde. Oni dnes vyvážali popolnice? Ty v***. Aspoň som vymýšľal nový štýl recyklovania. Ty čo si dnes začnem? Pravidla sú na to, aby sa porušovali. Urobím si party. Čau, dnes party u mňa, za hodinu. No ty kosu, zasa to nefunguje. Ročne to nafúkávať nebudem. Ako to nafúknem? Mám nápad. Takto to vyzerá blbo. Keby som mal helium. Počkať!
Je čau! Čau! Tak na zdravie. Mne za nič nechce. A ja som unavený ako prasa. Napadlo ma niečo. Poďte za mnou. No to zas dopadne. Bože. Ja si teraz musím namočiť ruky do veľmi studenej vody. Bude ohnivá show. A poviem ti, aké hen kedy napáliť. Dobre. Som na to veľmi zvedavý. Zapaluj. A je to. OK, tak ale díky, že ste došli. Keď nás tu už bolo tak málo, tak aspoň vieda teda. Tak díky za spríjemnenie víkendu. Víkendu? Veď dnes je štvrtok. Čo? No už by ste to tady mohli aj poukloďať.